Na experiment z optiky budem potrebovať takúto hliníkovú lyžičku, sviečku a kadičky, v ktorých bude naliata voda. Na povrch lyžičky nanesieme sadze. Sadze budú pochádzať z parafínu. Ak narušíme plameň, bude dochádzať k nedokonalému horeniu, následkom čoho budú vznikať na sviečke sadze. Vrstvička sadzí musí byť pomerne hrubá. Sadze budú nanesené na lyžičke z vonkajšej, z vnútornej strany. Hladina vody sa správa ako pružná vlana. Voda sa, keď sa dotýka telies, tak vo väčšine prípadov sa po nich naťahuje, správa sa elevačne, alebo tiež hovoríme, že vzlína. V takýchto prípadoch zmáča voda stenu nádoby alebo telies, s ktorými je v kontakte. Sadze sú ale mastné. My vidíme, že v tomto prípade voda nezmáča lyžičku, na povrchu ktorej sú nanesené sadze. Hovoríme, že sa správa deprésky. Povrch je zatlačený a kvapalina stenu nádoby nezmáča. Nedotýka sa, nepreniká kvapalina na povrch telesa.